Pozdravím všetkých učiteľov, všetky decka, ktoré dneska došli sem. A je mi veľkou cťou podporiť tento projekt, lebo je to fakt krásne, čo dneska predvedli tieto decka, akože zaslúžia si veľký potlesk podľa mňa. Naozaj som veľmi rád, že ste ma sem zavolali. A na začiatok by som vás zareklamoval tak bez ľupy a môžete kľudne vybrať nejaké tri slova, o čom by to malo byť. Tak kto by ich vybral z vás? Je tu niekto taký, ktorý by chcel počuť niečom, aby to bolo? No skúsi, láska, dobre, máme jedno slovo láska, ďalšie. Poď aj ty sa hlasil, poď. Ako ešte raz? Ako? Srdce, láska, srdce. Hybo? Srdce, láska, hybo, vej. Aby som dneska došiel sem, len chvám, yeah. A všetko, čo som sa naučil, naučil som sa sám. Láska v srdci, preto nosíme ju v sebe a preto dneska aj tu sa to všetko deje. Všetci tí ľudia iba tancujú a bavia sa dnes. A preto vidím, ja sa teším a nemajte ten stres a strach. Nemusíte baziť, čo treba bojovať. Treba robiť, čo chcete a treba odolať všetky tým veciam, čo budú vás ťahať dole. Treba sa venovať aj hip-hopu more. Je to tak presne, tak ako to cíti. Verte mi v láske, tak to fakt už verte. Na problémy kašlite, radšej predsa verte. Počúvať učiteľov aj treba, aj o tom je tá láska. Že pozri, dneska každá učiteľka je fakt krásna. Povedzme, že to máte lásku a mašte si tie ženy, chalani, takisto babi, mašte si chalanov. Nielen tak, aby každý bol zahranou. Aj v tom srdci, ako to vraješ, veľké srdce máš aj ty. Videl som, jak si tancoval, videl som, ako si sa hýbal, ako si to dal. A dal si to jak veľký pán. A veľmi rád som, že podporím tú akciu. Dneska som tu len vďaka vám a vďaka tejto pani. A buďte radi a tento večer, teda ráno, buďte vítani. Zikrutí som na večer, veľmi rád.